Prepoistiť sa v dôvere je naozaj jednoduché. Zvoľte, či podávate prihlášku za seba alebo dieťa a následne vyplňte základné údaje ako štátnu príslušnosť poistenca, dôvod prepoistenia, názov terajšej zdravotnej poisťovne a kontaktné údaje. Hotovo? Tak kliknite na tlačidlo Pokračovať. V ďalšom kroku si pripravte váš občiansky preukaz. Stlačte tlačidlo Odfotiť a následne Pokračovať. Otvorí sa vám kamera vášho mobilného zariadenia, s ktorou odfotíte prednú stranu občianskeho preukazu. Následne nasnímajte občiansky preukaz aj zo zadnej strany. Údaje z občianskeho preukazu sa automaticky načítajú do prihlášky a vy už nemusíte nič vyplňať. Po spracovaní týchto údajov vyberte platcu zdravotného poistenia a dôvod tejto voľby. Už nám len dajte vedieť, kde vám máme nový preukaz poistenca doručiť a po kliknutí na tlačidlo Pokračovať zvoľte spôsob podpisu tejto vyplnenej prihlášky. Vyberte si, ako nám chcete doručiť podpísanú prihlášku. Kliknite na digitálny podpis a následne potvrďte súhlas so spracovaním osobných údajov a stlačte tlačidlo Podpísať teraz. Presmerujeme vás do zabezpečenej zóny, kde už len prihlášku jednoducho podpíšte. Do podpisového okna sa podpíšte prstom a kliknite na tlačidlo Odovzdať. Hotovo! Prihláška bola odovzdaná do nášho systému. Na záver sa vám ešte zobrazia dôležité informácie týkajúce sa vášho prepoistenia. Prepoistite sa rýchlo a jednoducho na dôvera.sk do konca septembra.